Ahojte, v tomto videu sa pozrieme na niekoľko riešených príkladov zameraných na množiny, operácie s množinami a veci, ktoré sme si ukázali v predošlých videách. V tejto prvej úlohe máme zadané 4 množiny, každú z nich máme zadanú pomocou nejakej charakteristickej vlastnosti. No a našou úlohou bude zapísať tieto 4 množiny vymenovaním ich prvkov s nádejou, že to budú konečné množiny a že sa pri tom vypisovaní nezbláznime. Tak poďme postupne na to a začal by som úlohou A, kde máme zadanú množinu M, ktorú majú tvoriť nejaké čísla x, ktoré sú prirodzené čísla. No a tieto čísla x by mali spĺňať nerovnosť, ktorá je uvedená v pravej časti, že 2x plus 1 musí byť menšie ako 9. Tak skúsme sa najprv pozrieť bližšie na tú nerovnosť. Je to obyčajná lineárna nerovnica, čiže mali by sme ju vedieť upraviť na nejaký jednoduchší tvar. Čiže po odčítaní jednotky dostávame, že 2x musí byť menšie ako 8 a teda samotné x musí byť väčšie ako 4. V podstate celý ten spôsob určenia množiny m by sme vedeli prepísať pomocou tohto jednoduchšieho zápisu, že je to množina všetkých prirodzených čísel m, ktoré spĺňajú tú ekvivalentnú nerovnosť, ktorú sme dostali, že x je menšie ako 4. No a to už nie je nič náročné, vieme, že sú to všetky prirodzené čísla menšie ako 4, čiže jednotka, dvojka a trojka, takže množina m je trojprvková a má práve tieto tri prvky. Ačko by sme mali teda hotové, tak poďme sa pozrieť na úlohu B, kde máme zadanú množinu A, ktorá obsahuje prvky v tvare k na druhu, čo bude obsahovať nejaké druhé mocniny, pričom Kčko bude za každým nejaké prirodzené číslo a ešte vieme, že Kčko je z rozsahu od 2 po 5. Čiže ak si zoberieme ten uvedený rozsah, že K je väčšie alebo rovné ako 2 a menšie ako 5 a zároveň vieme, že Kčko je prirodzené, tak všetky Kčka, ktoré nám prichádzajú do úvahy, budú Kčko rovné 2, Kčko rovné 3 a Kčko rovné 4. Čiže iba tieto 3 Kčka prichádzajú do úvahy a keďže naša množina A nie je tvorená samotnými Kčkami, ale je tvorená ich druhými mocninami, tak príslušné druhé mocnenie týchto čísel 2, 3, 4 budú 2 na druhu, čiže 4, 3 na druhu 9 a 4 na druhu, čiže 16. Čiže množina A je taktiež trojprvková a obsahuje prvky 4, 9 a 16. Ak sa pozrieme na príklad C, tam máme množinu nejakých reálnych čísel x a takých čísel, ktoré spĺňajú tentokrát nejakú rovnosť. Keď sa na to pozrieme, je to nejaká rovnica v tvare súčinu, čiže naľavo máme nejaký súčin dvoch čísel, napravo nulu. Vieme, že súčin dvoch čísel bude rovný nule, ak niektorý z tých činiteľov je nulový. Čiže buď ak je tento činiteľ x plus 1 rovný nule, to bude v prípade, že x sa bude rovnať minus 1, alebo ak to bude ten druhý činiteľ nulový, a to bude v prípade, ak sa x rovná 18. Čiže ak zvolíme za x niektoré z týchto dvoch čísel, minus 1 alebo 18, tak ten súčin naľavo bude nulový a teda tá rovnosť bude splnená. A tým sme v zásade našli jediné dve reálne čísla x, ktoré budú túto rovnosť spĺňať. Čiže množina t bude mať iba dva prvky, a to práve minus jednotku a 18. No a zostal nám posledný prípad d, kde máme množinu O tvorenú prirodzenými číslami n, ktoré spĺňajú nejakú takúto nerovnosť. Čiže n na druhu má byť menšie alebo rovné ako 17. Čiže ideme hľadať také prirodzené čísla, ktoré po umocnení na druhu dajú niečo, čo bude menšie rovné 17. Čiže ak by sme n zvolili jednotku, tak 1 na druhu bude 1 a to je menšie ako 17. Ak by sme n zvolili 2, tak n na druhu by bolo 4, čo je menšie alebo rovné 17. Ak by sme zvolili n trojku, tak n na druhu máme rovné 9. Stále sedí, ak zvolíme n štvorku, tak n na druhu je rovné 16. Ďalší prvok sme našli, no ak by sme zvolili n rovné 5, tak druhá mocnina bude rovná 25, čo už podmienku nespĺňa. Čiže jediné 4 n, ktoré spĺňajú podmienku, že ich druhá mocnina je menšia alebo rovná 17, sú práve tie prvky 1, 2, 3 a 4. Čiže množina O bude štvorprvková a teda aj poslednú z týchto štyroch množín sme zapísali pomocou vymenovania prvkov. Keďže prvú úlohu máme úspešne zvládnuť, tak poďme sa pozrieť na ďalšiu, kde máme zadané tentokrát dve množiny A a B.
vymenovaním ich prvkov, no a našou úlohou bude zistiť, koľko prvkov majú uvedené dve množiny. Jedna z nich, ktorú dostaneme ako zjednotenie dvoch rozdielov množín a ďalšia bude rozdiel nejakého zjednotenia a prieniku týchto dvoch množín. No, začať by sme mohli tým, že si danú situáciu znázorníme pomocou Vennového diagramu, keďže máme dve množiny, tak nemusel by to byť nejaký veľký problém. Čiže znázorním si Vennov diagram pre obidve množiny. No a poďme postupne poumiestňovať prvky týchto množín na správne miesta. Začať by sme mohli tým, že si určíme tie spoločné, čo tie, ktoré ležia v prieniku. To bude konkrétne 3 a 5. Čiže 3 a 5 ležia v spoločnej časti Vennovho diagramu. 7, 9 a 11 sú zostávajúce tri prvky v Ačku, ktoré nie sú spoločné s Bčkom. No a ak sa pozrieme na tú množinu B, tak 3, 5 sme už umiestnili a zostali nám tá prvky -2, -1, 0, 1, 2 a 4. Ktoré sa budú nachádzať v tejto pravej časti diagramu. No keď to máme takto pekne zakreslené, tak nebude asi problém určiť napríklad tie jednotlivé rozdiely A-B a B-A, ktoré budeme potrebovať pre určenie tej prvej množiny. Čiže A-B už vieme, že v diagrame je táto časť tohto polmesiaca, čo A-B obsahuje prvky 7, 9 a 11. B-A je tá pravá časť diagramu, ktorá teda obsahovala prvky -2, -1, 0, 1, 2 a 4. No a my chceme nájsť zjednotenie týchto dvoch rozdielov, čiže chceme nájsť A-B zjednotené s B-A, čo v podstate chceme dať dokopy všetky tieto prvky. No a teda nebude to nič iné, ako že si odpíšem povedzme podľa veľkosti v poradí všetky prvky, ktoré sa nachádzali v jednom alebo v druhom z uvedených rozdielov. Čiže našli sme to, čo sme hľadali. No a otázka bola, koľko prvkov má daná množina. Čiže ak si túto množinu pre jednoduchosť označím, že je to x, tak počet prvkov toho xu bude 9, ak správne počítam. Čiže 3 prvky boli v tej ľavej časti a 6 prvkov bolo v tej pravej časti. Čiže zjednotenie týchto dvoch rozdielov má 9 prvkov, takže to je odpoveď na tú prvú časť. No a poďme sa pozrieť na tú druhú zadanú úlohu. Chceme zistiť počet prvkov v rozdieli zjednotenia množín AB a prieniku množín AB. Čiže ak si zapíšeme zjednotenie tých množín, tak v podstate máme všetky prvky, ktoré sa nachádzali kdekoľvek v tom diagrame, čiže ak by sme išli po rade, tak to je -2, -1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 9 a 11. Na druhú stranu v tom prieniku sme mali iba čísla 3 a 5. No a našou úlohou bolo nájsť rozdiel týchto dvoch množín. Čiže zase, ak túto prvú si povedzme označím M, túto druhú ako N, tak nás zaujíma rozdiel M minus N. No a keď z tej množiny M vyhodím 3 a 5, tak mi v podstate zostáva -2, -1, 0, 1, 2, 4, 7, 9 a 11. No a keď sa pozriem, tak je to presne to isté, ako to, čo nám vyšlo v predošlej úlohe, čiže dostali sme tú istú množinu, čiže aj v tomto prípade ten výsledok M minus N, výsledná množina bude mať 9 prvkov. No a tu sa nám naskytuje situácia ešte overiť, že prečo to tak vyšlo, či to je nejaká náhoda, alebo to je naozaj tak. No a to nám môže pomôcť práve vytvorený Vennov diagram. Čiže chceli by sme nejakým spôsobom overiť, že tá prvá množina a druhá množina sú v podstate tie isté. No a ako to overiť pomocou toho Vennovho diagramu? Tak ak sa pozrieme na túto prvú množinu, ktorá bola zjednotením dvoch rozdielov, tak v podstate mali sme zjednotiť, čiže dať dokopy ten prvý rozdiel A minus B
A minus B, to sme hovorili, že je táto časť Vennovho diagramu. A mali sme to zjednotiť s množinou B minus A, čo bola táto druhá práva časť diagramu. Čiže ak ich zjednotíme, tak dostaneme vlastne tieto dva polmesiace, čo vlastne celý Vennov diagram okrem toho stredu. No a skúsme podobné úvahy urobiť na tej druhej množine, čiže ja si ten obrázok s množinami A a B prekreslím, ale už bez vymenovania jednotlivých prvkov. Čiže skúsim zobrať nejakú inú farbu. No a tu sme mali teda od zjednotenia týchto dvoch množín. Vieme, že zjednotením je celá tá plocha diagramu, čo všetky tri tie kúsky koláča. Tak od toho sme mali odpočítať prienik. Čiže ak od všetkého vyhodím prienik, tak zostane mi táto ľavá časť a opäť mi zostane tá pravá časť, tá stredná mi nezostane, pretože tá je práve tým prienikom a ten sme odpočítali. Čiže vidíme, že v prvom aj v druhom prípade sme v tom Vennovom diagrame vyznačili rovnakú časť, čo tieto dve množiny možno popísať jedným aj druhým spôsobom, obidva vyjadrujú jedno a to isté. Takže tie dve množiny sú si v zásade rovné. A keď už sme sa začali hrať s tými Vennovými diagramami, tak poďme sa ešte pohrať s ďalšími dvoma. No a v tomto prípade máme zadané dva nejaké Vennové diagramy, máme tam vyšrafovanú nejakú tú množinu a chceli by sme ju zapísať pomocou symbolov jednotlivých množinových operácií a pomocou tých množín ABC. V prvom prípade máme tam vyznačenú iba jednu časť v tom diagrame a to práve tuto, kde kreslím teraz tú červenú hviezdičku. No a pri týchto úlohách sa dá uvažovať rôznymi spôsobmi. Ako sme pred chvíľkou videli, tak nejakú množinu vieme popísať viacerými spôsobmi a nie len dvoma, ako to bolo v predošlom prípade ukázané, ale našli by sme aj mnohé ďalšie. Takže poďme sa skúsiť zamyslieť, ako by sme vedeli popísať túto časť diagramu. No a prvá úvaha by mohla vychádzať z toho, že ak by sme si zobrali celú túto časť, ktorú teraz vyznačujem, tak tá by bola v podstate spoločnou časťou, čiže prienikom množín A a B. Ak by sme zobrali prienik Ačka s Bčkom, tak to je práve táto časť, no ale my od nej potrebujeme odpočítať ešte tento kúsok. Čiže v podstate od toho prieniku množín A a B potrebujem odčítať ešte túto časť a táto nie je ničím iným ako prienikom všetkých tých troch množín, čiže prienik Ačka s Bčkom a s Cčkom. Tam sú všetky prvky, ktoré sa nachádzajú vo všetkých troch množinách. No a dalo by sa to zapísať určite ešte aj jednoduchšie. Napríklad tú časť, ktorú odpočítavame od toho prieniku Ačka s Bčkom, by sme mohli oveľa jednoduchšie zapísať tak, že od tohto prieniku budeme odpočítavať všetko, čo je v množine C. A keď sa pozrieme na ten diagram, tak naozaj ak by sme začali tým prienikom, čiže týmito dvoma kúskami diagramu, tak po odpočítaní C mi zostane len tá pôvodne žltá časť. Čiže toto by boli dva možné spôsoby, ako vyjadriť tú prvú množinu. Určite by sa dali nájsť ešte nejaké ďalšie, ale zadanie chcelo nájsť nejaký, tak nejaký sme našli. No keď sa pozrieme na tento druhý príklad, tak tam sa môžeme v podstate inšpirovať tým, čo sme robili pred chvíľkou, lebo máme tu jednak teda tri nejaké takéto časti, ktoré sú v podstate obdobou tej časti, čo sme mali v prípade naľavo. Čiže ak by som si ich očísloval, že 1, 2, 3, tak tú jednotku už sme si ukázali, že vieme zapísať ako rozdiel prieniku množín A a B s množinou C. Ak by sme chceli zapísať tú množinu označenú dvojkou, tak tu získame v podstate tak, že od prieniku Bčka s Cčkom odpočítavame množinu A, no a tú tretiu časť by sme mohli získať tak, že od prieniku Ačka s Cčkom odpočítavame Bčko. No a zostala mi tu ešte nejaká štvrtá časť, no a tú štvrtú časť sme tiež už pred chvíľkou vyjadrovali, že to je vlastne prienik všetkých troch týchto množín. Čo úplne prvé vyjadrenie, ktoré by sme mohli zapísať, by bolo zjednotením v podstate tej jednotky, dvojky, trojky a štvorky s tým, že namiesto tých čísel 1, 2, 3, 4 by tam boli zapísané práve tieto množinové vyjadrenia, ale nejdem to teraz kvôli času celé prepisovať. Toto je teda taký správny, ale trošku zdĺhavý zápis, no a skúsme sa zamyslieť, či by to nešlo možno ešte nejako jednoduchšie.
No a ten jednoduchší spôsob by mohol vychádzať z tej myšlienky, že si tú vyšrafovanú časť nevyskladáme zo 4 samostatných dielikov, ale pozrieme sa na ňu trošku inou optikou. Jednak by sme ju teda mohli získať z tejto časti, čím pokrieme všetky dve. To už vieme, že je v podstate prienik Ačka s Bčkom. No a teraz by sme tam mohli k tomu pridať zjednotením ešte tieto ďalšie dva samostatné kúsky, ale to by boli tam opäť nejaké tie rozdiely a prieniky, ako je v tej pravej časti uvedené. Ale možno by to išlo ešte jednoduchšie, že ak k tejto časti ešte s jednotením pridám povedzme celú túto časť, nebudeme pritom vadiť, že tú oblasť označenú štvorkou tam bude mať dvakrát, lebo beriem zjednotenie. Čiže k tomu som v podstate teraz pripojil prienik Ačka s Cčkom. No a ešte posledné, čo by som tam mohol pridať, je napríklad prienik tohto Bčka s Cčkom. No a keď všetky tri tieto prieniky pozjednocujem, tak dostanem práve tú vyšrafovanú časť, a tým som dostal druhé vyjadrenie tej žltej množiny a bude asi trošku kratšie zapísané než v tom prvom prípade, kde sme mali tie zápisy oveľa dlhšie. No a na záver by som možno ešte ukázal jeden užitočný prístup k takýmto úlohám. A tu si pripomenieme operáciu doplnku, ktorú sme si zaviedli v tej teoretickej časti, keďže vidíme, že aj množina A, aj množina B, aj množina C sú v našom prípade podmnožinou tej základnej univerzálnej množiny U, tak vedeli by sme tu pracovať aj s operáciou doplnku. A napríklad by sme vedeli zakresliť doplnok tej množiny C v množine U. To sme hovorili, že doplnkom bude všetko, čo sa v tej univerzálnej množine nachádza, ale v tej našej sa teda nenachádza, čiže celý ten doplnok C by vyzeral nejako takto. Ja ho teraz v rýchlosti nejak vyšrafujem. Čo všetko, čo sa nachádza okolo C, aby sme to doplnili na U. No a ak by sme našli nejaký vhodný prienik tejto vyšrafovanej časti s nejakou inou oblasťou, tak by sme mohli pomerne ľahko získať to, čo sme napríklad mali na tom obrázku vľavo. Čo my sme pôvodne chceli získať túto časť. No a tu by sme mohli nájsť, takže zoberieme teda ten doplnok C v množine U a urobíme jeho prienik s množinou A, pretože všetko, čo sa nachádza v tej hviezdičkovej časti je v Ačku, a zároveň aj prienik s Bčkom. Čiže v podstate túto červenú časť by sme vedeli vyjadriť aj takýmto spôsobom, nepotrebovali sme tam žiadne rozdiely, vystačili sme si iba s nejakým prienikom a nejakými tými doplnkami. A podobne by sme vedeli vyjadriť ktorúkoľvek inú časť toho diagramu. Napríklad, ak by sme chceli vyjadriť, povedzme, túto časť, ktorú som teraz vyznačil hviezdičkou, tak pre ňu by platilo, že sú tam všetky prvky, ktoré teda nie sú v Ačku, čiže sú mimo neho, a teda sú v jeho doplnku. Takže sú tam všetky prvky, ktoré nie sú v Bčku, čiže zároveň to musí ležať v doplnku Bčka v množine U. No a sú tam všetky prvky, ktoré sú súčasne aj v Cčku, čiže pre každý prvok, ktorý je v tejto druhej hviezdičkovej oblasti, platí, že nenachádza sa v Ačku, nenachádza sa v Bčku, ale nachádza sa v Cčku, čo nachádzal by sa v takejto množine. A to je návod, akým vieme popísať pomocou prienikov a doplnkov akýkoľvek kúsok toho koláča, ktorý je vo venovom diagrame.